Pripomína nám aj mestská Horomoc o seba určenie a utanie za národnostnú výšu pred 52 roky od toho, ako v 1971 nastavil ordín Kotlie, kde si zastupovia Romov z rôznych krajín sveta, konkrétne, ktorý bol jedný z najvyšších pohovorí romského národa, ale Marcele Romale. Kaj sa star djale nasvali, ni
enseñaste di quien ocurre, rigendeles corashaya, disudin en eso ofker ya, mardos asomas lucado, teles copas suave mardo, andro basta mar de carfa. Mardos as ovas do cadô, telescopa suarpre mardô, andro vasta mar de carfa, que pala tuai palama. Os nuganja de Cristo e le, pie milos les marde, Gendeles corachaya, de su dinero es su kirja. Sastar ya le nasuale, niñas te diquen.